odpadov. Nás sa tu a pekne to rastie, no ale spravím vyššie si vykúpať pekne. Tak som vám aspoň ukázal to. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som samozrejme dneska v prírode. Vybral som sa pozrieť na tie moje miesta, či rastie no, minulé sme našli ten uchovec bazový, Judášovo ucho, ako som tu bol, a bol som zvedavý, že či už to začalo rásť nejako vo väčšej miere a vlastne ako to tu vyzerá, lenže som troška ešte dosť sklamaný, akože aj keď je všade blato, pôda je mokrá, ale to tu vidno, zase netečí ani ten horský potôčik, je to stále vyschnuté, človek by tomu neveril, však tento rok bolo jedno z tých najsuchejších lieda za neviem koľko rokov. A je to tu dosť poznať, že tá pôda sa nemôže nabažiť tej vody. Chcelo by to ešte viacej tých zrážok, aj tých snehových. Tuto aj keď je blato, to človek sa pozrie na tie stromy a na ten horský potôčik a vidno, že to je úplne suché. A vlastne Judášovo ucho má rado vlhké prostredie a väčšinou rastie tuto na báze čiernej. Zatiaľ tiež pozeráme zase ako minulé po zemi, kde je viacej tej vlahy, tak keď sú odpadnuté tieto konáriky, tak na tom niekde na zemi vie narásť. A to je ešte potom nejako ako tak v takom akom normálnom stave, ale tu na tých stromoch, tu aj hore, zatiaľ je to úplne vyschnuté. Potrebuje to tú vlahu, no niečo, pôjdem ešte popozerať ďalej. Mám tu niečo na jedenie, si potom tam dám, pozriem ako to vyzerá vyššie s tým potôčikom. A doniesol som ešte, no kúpil som si taký dá sa povedať kresadlo, taký, no, taký set na zakladanie ohňa s kresadlom, je tam toho vyššie, tak to si môžeme ukázať. A uvidím, čo ma ešte napadne, no. Proste, deň v prírode. Tak ak máte záujem, tak si to isto pozrite. A ako pozerám vždy, ako vyzerá tuto tá príroda, tak samozrejme všímam si, že zase tu pribúdajú odpadky. To tak býva, lebo tu keď je taká cestička, kde sa dostane aj auto, tak to potom aj tak vyzerá, no. Som v takej nižších polohách a to tí ľudia vždycky, ja neviem, kde vedie cesta, kde môže ísť auto, tak aj tá si nájde cestu, jak sa hovorí, aj tá ľudská hlúposť, a už tu začínajú byť viacej a viacej tých odpadov, čo ma moc neteší, lebo to je otraz, keď nájdete. Ale v prírode, hlavne takto v tých nižších polohách, sa človek s tým dosť
stretáva, kde majú prístup hociakí ľudia. Keď už som takto vyššie v tých horách, tak tam už je to také výnimočné, ale vždy sa nájdu nejakí takíto ľudia, no. Čo sa dá robiť? Je tu toho vyššie alebo asi je jednoduchšie, ako to vyhodiť niekde do smeti, tak je jednoduchšie to asi vyšmariť do lesa, no. Ľudská hlúposť je nekonečná. Ako vidíte, toto býva plné vody, dole toto býva taký krásny vodopád a je tu úplne sucho, no. Úplne, no. Je tu blato, ale všetko sa stihne siaknúť, čiže uvidíme, no. Už sa teším, keď zase tu budem počuť tú vodičku tiec a dúfam, že sa toho dočkám ešte tento rok. Ak kto ste pozerali minulé to video, keď som bol na tých hubách zimných, tak som si tu ponechával nejaké také maličké, lebo toto bolo jediné miesto, kde sa mi podarilo nájsť tak vo veľkom na tomto strome, lebo tu bola vlhkosť, lebo ako vidíte, tak je to pokryté machom a ten perfektne drží vlhkosť, má tam vodu v sebe nasatú a pekne to rastie, no ale tuto ešte moc toho nevyrástlo, takže tí podmienky nie sú ideálne. Také malinké, nechám to tu ešte, nech to rastie a už vidím, že keď už na takomto mieste teraz momentálne nerastú, tak to nebude dobre. Nevadí, nie je dôležité, že niečo nenájdem dneska tie huby, zase pôjdem niekedy na budúce, ale idem sa ešte poprechádzať ďalej a uvidím, na čo ešte narazím, ale to už podľa tohoto vidím, že na tie huby, to Judášovo uchovca bazového, to tu nebude, ale nevadí, počkám si na nejaké tie lepšie podmienky. Minulý rok som bol, sa mi zdá, som robil to video, keď som bol na uchovec bazový Judášovo ucho 23.12. deň pred Vianocami, to si pamätám a musím si to pozrieť, ale sa mi zdá, že tedy ten potôčik, takže dneska máme 15.12., čiže je to, dá sa povedať, rovnaké obdobie a že úplne tiekol vo veľkom a musím si to pozrieť, lebo hovorím, je tu sucho, tu to býva tiež všetko pekné, vodička tečie a teraz nič, no. Uvidím, no, nevadí, pôjdem ešte ďalej. Hovorím, jak sme boli minule, keď bolo na tých horách, kde bolo ešte kopu snehu, tak hovorím si, že jak sme si s Peťkou parádne očistili, keď mrzlo a bol sneh, topánky a teraz si ich môžem znova zašpiniť, aby som mohol zase sa očistiť potom, keď bude nejaké to lepšie obdobie, no. Uvidíme, no. Poďme ďalej. Ako vidno, tu sa už rilovalo. Zvieratka už rilujú. Hľadajú niečo pod zub, dobre. Takže ako môžete vidieť, ja som teraz na posede.
Ono je to celkom príjemné spestrenie, že človek si na chvíľku posedí tuto niekde v prírode a ešte má aj nejaké tie výhľady. Poďme si tu dať aspoň nejaký čajík, čo som si zobral v termoske. Ten si tu dám a uvidím, čo ešte. Plánujem niekedy aj takto spraviť také video, že keď bude nejaké buď pršať alebo kopu snehu, že alebo hoci kedy sa pôjdem takto zašiť niekde na poseď a tu si niečo dám na jedenie, spravím možno nejaký čajík a taký pohodový deň na posede. Spravím si tu takúto podložku, si môžem položiť veci, čiže paráda. Dám si troška čajku na zahriatie. A ešte sa dymí z neho, tak to je paráda. Tak toto vyzerá nejako v tom mojom kráľovstve momentálne. Takže je to tu super, hovorím. Človek má veľa nápadov, čo všetko, všelijaké tí videá z prírody sa dajú zaujímavé. A taká pohoda tuto na posede, v pohode. Keby aj pršalo alebo čosi, tak by to bolo zase niečo iné, tak uvidím. Spravím vyššie sérií, kde na posede. Človek si to tu môže vychutnávať, aj keď nechodí, ale užíva si to, len to, že je v nejakom takomto posede tuto v prírode a dá si teplý čajík alebo také niečo, takže ten pocit je úžasný. Samozrejme je to o každom človeku, vnútornom nastavení, ako to má. Niekto si povie, čo to je, nič, a pre niekoho je to výnimočná chvíľa, to, že si pije niekde čaj v prírode a o tom je to. Takže priatelia, tuto vyššie konečne nejaká stopa po tej vodičke, že už to tečie, no ale tam dole sa to potom všetko stihne trátiť, ale toto milujem, tieto horské potvočiky, to je nádhera. No a tu sa dá povedať, že tu už by sa dalo aj vykúpať pekne. Taký horský wellness.
Ja som si našiel nejaké to miestečko. Pôjdem si dať niečo pod zub, jednoduché, nejakú salámku. A ukážeme si ten set na založenie ohňa. Si to tu rozložím, nejakú cesnakovú bagetku. Sírnivá. Plesňu. Ale takú dobrú. Na salámku tiež plesňu. Ale tá by mala byť tiež dobrá. Aj keď je to všetko z plesňu. No. Si tu dáme, ale najskôr si ukážeme ten set. No tak tu máme ten set, čo som vám chcel ukázať, značky Wildor. Dá sa to kúpiť normálne na Alze, je to taký set na založenie ohňa. No čo tu, vynikajúca kvalita, vydrží 20 000 zážehů, extrémne silná jízda, no a tak papier toho znese veľa, ale strašne sa mi páčilo to kresadlo, však uvidíte, vyzeralo veľmi zaujímavo. Obsahuje to vlastne kresadlo, škrabku, núdzovú pišťalku, parakord, trubka s náustkom, to je na ten rozfúkávanie uhlíka, trúd, to je po česky, to je ako, čo máme, tam je samizda smolné drievko, taká karabínka. Môžeme si to otvoriť, ako to vyzerá. Tento setík. To je tá trúbka. S náustkom vlastne. Dá sa takto dá a fúkate. Takže to je zaujímavá pomôcka, keď sú zhoršené podmienky. A toto vlastne máme, toto je to samotné kresadlo. Veľmi, tyčinka je veľmi taká poctivá, hrubá, žiadna tenunka. Takže to sa mi pekné drevo, sadené do dreva, tu máme ten parakord, máme to všetko vlastne na tom. Tu máme nejaké to smolné drievko, si môžeme naškrapkať. Tu je karabínka, nejaké to škrkátko, to je asi aj otvarák, takže dá sa, je tu aj pravítko, parakord je tu a nejaká karabínka, je to vlastne všetko a tu je tá pišťalka, takže pišťalka a ľúbilo sa mi to, hlavne to kresadlo, takže a je to všetko v kope, čiže vyzerá to zaujímavo. No ja sa už idem pohostiť, lebo som aj vyhľadol. Troška čajíku ešte. A predtým máme tu také stiesnené podmienky. Ukáž to.
Niva. Tu cesnakovú bagetku. No. Poďme na tú salámečku. Dneska mám takú plesňovú edíciu. No, snáď tá bageta nie je z tej edície. Ale to je pecka. Všetko je také dobre stuhnuté, ale nevadí. Ja sa tu ešte chvíľku takto pohostím. A v takýchto podmienkach trošku si nemáme tu všetko mokré, ale nechce sa mi nič vyťahovať na sedenie. A vybehol som len tak na chvíľočku do prírody. Myslel som, že nájdem nejaké tí ľudášové uši, uchovec bazový, ale nič. Tak som vám aspoň ukázal to. No, ten set na založenie ohňa, je to také zaujímavé. No, neviem, či stá do 20 €, 19 čosi. 20 €. Peťka tá doma peče. Teraz akurát asi medovníky. No ale čo z toho, keď mám prísny zákaz jedenia vianočných koláčov. Ale nejaký hádam ukradnem. Je to. Teraz máme to predvianočné obdobie, takže tak. Musíme si to ešte užívať, neviem ako vy, ale ja mám to vianočné obdobie veľmi rád. Od malého decka. Takže záleží na to, aké máte spomienky na tie Vianoce. Keď pekné, tak zostane to v nás. A ja mám pekné. Ja to tu pôjdem ešte, priatelia, dopapkať. Dúfam, že ste si to aspoň troška užili takýto rýchly deň v prírode a to je všetko. My sa potom vidíme na budúce, samozrejme niekde v prírode a ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, komentár. Kto nemá ešte odber, tak aj odberá. Vidíme sa na budúce. Čaute.